Kaša na raňajky? To snad nie. No už, pozrite si video, vyskúšajte a možno budete príjemne prekvapení. Volám sa Milina a toto je videonávod na moju raňajkovú kašu. Takže do mojej kaše idú 2 diely pohánkových vločiek po 250 gramov. Takže v podstate polky pohánkových vločiek. Pšenové vločky 250 gramov tiež. Zhruba 200 až 250 gramov kokosu strúhaného. A potom pridávam rôzne semiačka. Tieto lánové semiačka vypostranosti mali byť rozdrvené každé ráno čerstvé. Hold, moje kaše nie sú takéto celé. Konopné semiačka pridávam. Potom pridávam sezam. Existuje niekoľko druhov sezamu. Toto je sezam naturál, ten striedam. V podstate aj tie semiačka striedam, toto je ale taký základný mix. A ešte chia alebo chia semiačka. A potom už len pridám orechy. A to je úplne celá sranda. Zamiešam, rozdelím, mužovi napočkujem na každý deň jeden sáčik do práce. Mám na to takú odmerku, viem, že už mám odskúšané, že zhruba 2 odmerky je taká dávka, ktorá sedí akurát na to, aby zasytila a aby človek vydržal do toho obeda. A keď kašu zamiešam, dám tie 2 odmerky, dáme tomu takto do misky, toto je trošku viac ako 2 odmerky, tak zalievam len horúcou vodou, zhruba možno nejaký centimeter nad povrch tej kaše a nechám to len odstáť. Pridám čerstvé ovocie nakrájané podľa toho, čo mám, čo je dostupné, čo je sezónne, ak sa dá. A hlavne jem to teple. Keď je teplá tá kaša, tak je výborná. Nakoniec ešte buď si pridám lyžičku medu alebo lyžičku ďatlového sirupu na osladenie, ochutenie a môj muž si do toho ešte pridáva lyžičku kokosového oleja organického. Výborná vec, vyskúšajte.